Vítame vás pri ďalšom videu z našho pravidelného magazínu a tentokrát sme si pre vás pripravili recenziu úplne nového fotoaparátu a ním je Canon 77D. My máme to šťastie, že Canon Slovensko nám ho zapožičal, máme teda ešte sample kus, to znamená, že to predvádzací kus ešte nie je ostrý. Dostali sme ho teda na testovanie, trošku sme sa s ním pohrali, ale na začiatok si poďme pozrieť, čo teda všetko dostanete v krabičke, keď si ho kúpite. Urobíme si teda taký maličký unboxing. Takže klasický miliarda manuálov, ale čo je zaujímavejšie už vo vnútri. Takže máme tu nabíjačku, ktorá, pokiaľ si dobre pamätám, prešla miernym redizajnom. Napájací kábel, baterku, popruh a nakoniec sa najdôležitejší samostatný fotoaparát. Takže toto je nový foťačik. Odložíme všetky veci, čo nepotrebujeme. Ako si teda už môžeme všimnúť, 77D je taký nový model, zaradili ho teda do dvojcifernej rady, neviem prečo, mne osobne príde ako taký nástupca 760D. Podobne ako 760D už má horný stavový displej, otočný volič je na ľavej strane, taktiež máme výklopný dotykový displej, čo samozrejme ja veľmi chválim. Zozadu teda máme otočný volič, ktorý je vlastne dotykový tiež a je to multivolič. Mne sa teda naozaj celkom páči tento fotoaparátik. Poďme sa ale pozrieť vlastne, čo sa s ním všetko dá urobiť. Keď si pozrieme také tie základné parametre, tak má to teda 24,2 megapixelový snímač, čo si myslím, že v dnešnej dobe je už bohate postačujúce na všetko. Čo je tam zaujímavejšie, je to, že to má 45 krížových ostriacich bodov. Čo naozaj, že pri takejto nízkej rade ma to veľmi prekvapilo, ten počet ostriacich bodov. Pričom stredový je dvojkrížový a stredný panel z celého ostrenia dokáže ostriť až do F8, to znamená prípadne, ak sa rozhodli používať telekonvertory. Toto bola doteraz výsada výhradne profesionálnych tiel. Takže naozaj teraz natlačili do tohto maličkého a pomerne aj nízkeho modelu veľmi dobré parametre. Čo je tam ďalšia veľmi zaujímavá vec, je ten dotykový displej, mne sa to osobne veľmi páčilo. Je to pomerne jednoduché, proste prepnem si ľubovoľný režim a mám dotykový displej, s ktorým sa môžem hrajkať, môžem si tam nastavať čokoľvek potrebujem. To znamená naozaj, že veľmi príjemná funkcia. Čo je tam ďalej také trošku prerobené oproti predchodcovi, okrem toho teda ostrenia, je tam inteligentný hľadačík, to znamená, vy si v hľadačíku viete nastaviť, čo všetko vám to má zobrazovať. Čiže keď sa pozrieme do manuálu a môžeme si to nastaviť, tak viem, aby mi zobrazoval vlastne vodováhu, to znamená, vidím priamo v svojom hľadačíku svoju vodováhu a zobrazuje mi mriežku. Nie je to úplne plnohodnotný inteligentný hľadačík, ako je v profesionálnych vlastne fotoaparátoch, ale už aj toto je veľký krok dopredu od strany Canonu. Poďme ďalej, čo sa tam mne osobne naozaj veľmi páčilo tento rok, čo vlastne sa rozhodli zmeniť. Keď si natočíme ten displejík, tak prešli sme tu vlastne takou malou zmenou a môžeme mať klasické rozhranie menučka, alebo si ho môžeme dať do takzvaného guide, to znamená, trošku nám zobrazuje, čo tam vlastne chceme robiť. To znamená, teraz keď si prejdeme tie scenické režimy, tak on nám rovno vždy ukáže aj, čo s tým vieme robiť. Ukáže nám vždy, že toto je na portrétik, že nie len tým piktogramom, ale aj vo vnútri. A keď sa dostaneme na automatické módy, napríklad teraz máme prioritu času, tak nám ukáže, že keď máme dlhší a keď máme kratší, že čo s tým reálne vieme dokázať. Čo pre začínajúceho fotografa je perfektná výhoda, lebo priamo dopredu už vidí, že na čo je to primárne určené a čo s tým ovláda. To znamená, vidíme, že pomocou priority času si ovládame dĺžku expozície. A zase keď prepneme do AVčka, to znamená priority clony, tak vidíme, že buď si vieme teda naozaj krásne odcloniť, mať nízku hĺbku ostrosti, alebo zase pricloníme si máme veľkú hĺbku ostrosti. Takže naozaj, akože mne sa to osobne veľmi páči. Taktiež trošku sa tu prerobilo, teraz vlastne, keď máme zapnutý ten guided mode, tak si to môžeme doľaďovať. Krásne nám to aj zobrazuje celé, že či to chceme mať tmavšie, či to chceme mať svetlejšie. A vždycky je to aj akože dosť jednoducho nastavené. Je to hlavne viditeľné pre začínajúcich fotografov, je to veľmi dobré, lebo má tam vždy popisy
a aj vie, čo mu to rovno robí, lebo je to krásne graficky znázornené. Takže naozaj si myslím, že pre začínajúceho fotografa je toto veľmi veľká pomôcka, čo sa Canon rozhodol implementovať do týchto fotoaparátov. A ja som sa teda s tým už chvíľočku hral, poďme dať teda pamäťovú kartu a ukážeme si nejaké fotky. Na schvál ich nebudeme dávať vo full size, keďže je to ešte predprodukčný model, sú tam ešte niektoré veci nevychytané, ale už aj na tom predprodukčnom modele nádherne vidno, čo tento fotoaparát dokáže. Takže poďme sa pozrieť na to, čo sa nafotilo už na to. Naozaj, že keď sa pozrieme aj na fotku, náschvál som tam nechal prepálené miesta, aby sme si mohli pozrieť ten šum. Prvá vec, toto je šum približne na hodnote 12800. Maximálne ISO, ktorý tento fotoaparát ponúka, je 25000. To si myslím, že je viac ako bohatie a naozaj ma prekvapila aj tá kvalita toho šumu, napriek tomu, že to je malý číp, je to crop, tak tá úroveň toho šumu je veľmi zanedbateľná. Naozaj, keď sa pozrieme tu v detailoch, tak na to, že je to 12000, si myslím, že to je celkom zanedbateľné. Taktiež autofokus veľmi rýchlo mi preostroval, to už sa dostaneme k tomu potom trošku neskôr. Naozaj, že veľmi pekne dokáže ostriť aj do protisvetla, dokáže si naozaj dobre poradiť. Celkom príjemné farby to má, napriek tomu, že sme fotili teda do JPEGu, keďže ešte nemáme support na RAW. Ale osobne si myslím, že to je naozaj veľký posun dopred, čo sa týka kvality oproti predchádzajúcemu modelu. Čo sa týka teda toho kontinuálneho preostrovania, tak mali sme tu modelku k dispozícii, ktorá sa nám dosť často hýbala. Používali sme to vždycky z osady na plne otvorenej clone. Musím sa priznať, že asi z 50 fotiek, čo sme nacvakali, možno jednu netrafil. Takže naozaj, že ten autofokus, tým, že je tam toľko tých bodov, už nie ste limitovaní s tým, že zaostrím si nástroj, ktorý je krížový, následne to prekomponujem, ale už aj do naozaj veľmi nízkeho toho tela dali dosť veľa ostriacich bodov, vďaka ktorým ste schopní si zaostriť iba na ten konkrétny moment alebo konkrétny objekt, ktorý chcete a už nemusíte prekomponovať. Vďaka tomu, aj keď sa hýbete naozaj na extrémne nízkych hĺbkach ostrosti, ako je napríklad clona 1,8, kde tá hĺbka ostrosti je rádovo centimetr, možno 2, tak nemusíte prekomponovať, čo je neskutočná výhoda tohto. Poďme sa teda pozrieť ďalej, jak to zvládalo teda to protisvetlo. Ako si môžete všimnúť aj tu mali sme tu už prepál vlastne za modelkou, naschvál sme to fotili do protisvetla. Veľmi dobre to zvláda, je tam vidno samozrejme trošilinku prepálené miesta, tým, že sme to exponovali na ňu, ale nie je to nič, čo by tam nemalo byť, proste to vám urobí každý jeden fotoaparát a naozaj si myslím, že tá hodnota, ako to zvláda ten prepály, to znamená ten dynamický rozsah toho čipu je naozaj pomerne veľký. Uvidíme, ako tam je reálny dynamický rozsah, keď sa to vráti naozaj z reálnych testov, kde to namerajú a budeme mať presné údaje. A ďalšia vec, čo mňa veľmi milo prekvapila, je počet záberov za sekundu. Zoberte si, že je to naozaj pomerne nízke telo a dáme si tam vysokorýchlostné snímanie. Nastavíme nejaký rozumnejší čas. A máme 6 záberov kontinuálneho fotenia za sekundu. Čo doteraz naozaj, že bola výhrada profesionálnych tiel, keď si zoberiete, že PD Mark 3 mala 6 záberov za sekundu, PD Mark 4 má 7. Takže toto bola doteraz naozaj, tieto rýchle uzavierky bola výhrada profesionálnych tiel. Už to dali aj do týchto, takže ja si myslím, že toto je veľký skok dopredu. A naozaj som veľmi milo prekvapený s týmto fotoaparátikom. Pevne dúfam, že sa teda prihlásime o nejaký mesiac, dva s ďalšou recenziou, kde už dostaneme ostrý kus na testovanie. A naozaj som vedavý, keď bude RAW support a čo reálne dokážeme vydolovať z tých dát. Zatiaľ som veľmi milo prekvapený. Takže vidíme sa o nejaký mesiac, dva, keď dostaneme ostrý kus a vidíme sa pri ďalšom videu.